Nie, a ja teda sa chcem poďakovať. My sme predtým, vlastne, ak ste si vypočuli týchto troch rečníkov, sme hovorili o tom, že budete môcť klásť otázky prostredníctvom aplikácie Slido. Takže ja by som sa pozrela, že či máme nejaké otázky, alebo teda či sú tu otázky už zoradené. Zatiaľ tu nevidím žiadne, otázky, takže prípadne si nechajme tieto otázky na neskoršie, do tých neskorších blokov. Nevidím tu v tomto momente v slajde nič, čiže poprosím kolegov, aby sa na to prípadne ešte pozreli. A ja v tomto momente, ak dovolíte, aj vzhľadom na čas, ktorý máme, by som odštartovala ten druhý blok. V tomto bloku budem rozprávať po nemecky, pretože sa k nám pripoja hneď traja rečníci z Rakúska. Ich werde den gesamten nächsten Block. Ja budem teraz hovoriť už ďalej po nemecky. Nasledujúce príspevky sú o našej veľmi dobrej bilaterálnej spolupráci a urobili sme z nich jeden blok. Aj keď naši rakúski kolegovia nemohli prísť, tak sa k nám pripoja online a my ich teda uvidíme a budeme ich aj počuť. A teraz všetci odídeme do Rakúska, kde niekoľko zelených iniciatív a vízií boli zrealizované. Na pohraničí medzi Slovenskom a Rakúskom vznikli dva národné parky, Lužné lesy a Neusiedler Seewinkel. Takže dovoľte, aby som vám predstavila riaditeľa Národného parku Neusiedler Seewinkel, pána Johanna. On nám porozpráva o cezhraničnej spolupráci s Maďarskom v rámci Národného parku. A dovolím si aj privítať pána Ehrenfeldnera, teraz ho vidíme, dúfam, že nás aj počujete. Dobrý deň, pán Ehrenfelder. Dobrý deň. Počujete ma? Dobrý deň, vážené dámy a páni. Sehr gut, schön, dass Sie dabei sind. Willkommen in Bratislava online zwar, dieses Mal nur auf der Konferenz. Aber ich darf Ihnen gleich das Wort übergeben, Herr Direktor. Wenn Sie vielleicht, Sie können gleich mit Ihrer Präsentation anfangen. Vielen Dank. Dankeschön. Ďakujem. Ja som trochu smutný, že tu s vami nemôžem byť priamo v zrkadlovej sále, lebo ja som vašu pozvánku dostal už pred dlhšou dobou. Že informáciu z režie, že ako sme na tom, spojenie sa nám prerušilo. Spojenie sa nám prerušilo, nepočujeme rečníka, nepočujeme ho. Takže poprosíme možno, že pár minút trpezlivosti, kým to dáme do poriadku. Počkáme chvíľočku. Či sa nám podarí nadviazať znova online kontakt? Obnovíme, áno. Dobre, takže dostal som informáciu, že obnovíme spojenie. Bude to trvať, neviem, pár minút, alebo budeme čakať na pána Ehrenfeldnera, alebo už by mal byť pripojený. Ďakujem veľmi pekne za informáciu. Áno, takže danke, som zase u vás. Hören Sie jetzt áno, gut. Teraz vás počujeme veľmi dobre. Jetzt sehen wir Sie auch. Okay, vidíme. Das Signal ist wieder da. Dobre, wir können Sie jetzt sehen und hören. Nech sa páči. Bitte sehr, Herr Ehrenfeldner. Prosím, bitte. Pán Ehrenfelder. Veľmi dobre. V tomto prípade sú tieto technické problémy bohužiaľ vznikajú. A ja vám chcem ukázať moju prezentáciu a dúfam, že aspoň čiastočne
sa mi podarí predstaviť vám našu cezhraničnú spoluprácu, ktorá každý deň beží v cezhraničnom regióne, v pohraničnom regióne, aby ste ju videli. Takže predmetom je, je to uvedené aj na našej webovej stránke. Poďme ešte raz naspäť. Áno, tuto. Tu chcem začať. Tuto vidíte, ako je to, že ako preteká toto jazero až do Maďarska. Je to fotka. Je to naša cezhraničný horizont. Aby ste si to vedeli predstaviť, to je našim heslom. Máme aj ďalšie heslo, a to je dva štáty a jeden priestor prírody. Je to vlastne naša zásada, kedy vytvárame projekt s našim maďarským partnerom, taký, ako keby hranica neexistovala. To by v minulosti nebolo možné. A teraz poprosím ďalšiu fóliu. Dovolím si vás upozorniť na pozvať na európsku cestu. My tu nie sme osamelí ako Sevinkl, pretože my sme súčasťou siete cezhraničných národných parkov v Európskej únii. A zastrešuje nás Europark, to je ona, tam to vidíme v tom bielom napísané, to je federácia, zlúčenie európskych národných parkov a nie je len v rámci EÚ, ale v rámci celej Európy. Tuto vidíme tie parky, ktoré presahujú hranice štátov, aj tuto dole na Jadrane, potom hore 1, 2, kde to sa to napája dokonca aj na Rusko, teda to není len úroveň Európskej únie, ale celej Európy. To je možno pre tých, ktorí sa viacej zaoberajú ochranou životnej prírody, tak je to veľmi dôležité, že tieto regióny sa nachádzajú na bývalej železnej opone. A máme tuto tie zelené pásy. Dovoľte niekoľko údajov. Náš národný park je súčasťou vlastne aj maďarského partnera. Tuto vidíme, že tento národný park skutočne je cezhraničný a má spoločné heslo, a to z rakúskej a maďarskej strany, aj rakúskej sa používa. Toto má byť rodina, že tu ide vlastne o naše vtáky, ktoré sú znázornené aj na našej zástave. To vidíte tam hore, tam sú tie husy, červená, biela, zelená, ktoré symbolizujú spojenie Maďarska a Rakúska. Je to prejavom maďarsko-rakúskej spolupráce na cezhraničnej úrovni, ktorá existuje od roku 1994. Vtedy bol založený Burgenlandský národný park na maďarskej strane založený. V roku 1991 to bolo podivuhodne hneď rýchlo po páde železnej opony. Rakúsko a rakúska časť bola založená v roku 1993 na ploche asi 100 kilometrov
dohromady 100 km štvorcových na jednej strane, na maďarskej strane 200 km štvorcových. Rakúsko to malo medzinárodne uznané ako prvý národný park a bol nazvaný ako Neusiedler Seewinkel, ktorý sa tak oficiálne volá. My sme ako prví dostali aj medzinárodné uznanie. Potom z maďarského pohľadu asi 64% je v prírodnej zóne a druhá je v konzervačnej zóne. To znamená, že v prírodnej zóne to je provokatívne, čo poviem. To znamená, že sme dovolili prírode, aby sa sama rozvíjala bez zásahov, bez toho, aby sme tam pustili developerov a podobne. A preto má aj svoj vlastný manažment. Je tam aj možnosť špeciálneho na tomto národnom parku, že stovky rokov tam rástla príroda, ktorá nemala podliehať rozsiahlým hospodárskym zásahom a udržala sa tam biodiverzita z celej Európy. A môžeme ju udržať naďalej, ak tento manažment bude pokračovať, samozrejme veľmi rozsiahlo. A túto krajinu udrží, a že tam bude veľa kríkov, stromov a vytvoria sa štruktúry zaručujúce biodiverzitu na rakúskej strane. A to je skutočne viacero štvorcových kilometrov. Je tam prišlo 1200 stakeholderov, aktérov do Národného parku, ktorí dostali odškodnenie za to, že pustili tento priestor. A každoročne im ide dohromady 6,5 miliónov eur ako odškodnenie. Tuto máme ďalšiu fóliu. V pozadí máme napísané, že stretnutia prebiehajú aj na úrovni pracovníkov rakúskych a maďarských. Je to jeden spoločný projekt s maďarským partnerom na jednej strane znížiť počet husí a tie sivé husy, ktoré vraj znečistujú to prostredie. A na druhej strane máme jeden pomocný projekt, kde sme dali možnosť uloženia týchto husí, čo môžeme urobiť v našej cezhraničnej spolupráce. To nemáme na slajde. Samozrejme, že sú inštitúcie, ktoré sa starajú o fungovanie, ale Rakúsko-Maďarská komisia bohužiaľ už neexistuje, ale je to teraz na ministerskej úrovni, ktorá sa o to stará. Napriek tomu funguje spolupráca veľmi dobre a na bilaterálnej úrovni máme spolu s maďarskými partnermi pravidelné stretnutia, ktoré bohužiaľ kvôli pandémii posledné roky sa nekonajú, ale normálne sme mávali výmeny názorov, výmeny informácií sme robili.
medzi obidvoma národnými parkami, predovšetkým tak, že asi 4-krát do roka sme sa spolu stretávali a diskutovali sme na úrovni vedúcich oddelení alebo samotní riaditelia sa stretávali, aby sa informovali o nových vývinoch, vývojoch, o nových programoch, aby sa navzájom informovali, pretože náš prírodný manažment je dosť podobný aj na rakúskej, aj na maďarskej strane, pretože máme v Neusiedl-Seewinkel máme svoje vlastné krdle zvierat, ktoré zdieľame samozrejme aj s maďarskou stranou. Máme spoločné programy, máme spoločné workshopy. Takisto máme veľké stretnutia rančerov. Spoločne sa pozývame na rôzne podujatia. To znamená, napríklad na jeseň vždy sa stretávame na bičích testoch v Maďarsku. Vlastne, čo je vlastne v skutočnosti veľký jarmok. Prepáčte, musím vás prerušiť, pretože máme nabitý program a váš čas už pomaly vypršal, preto vás musím prerušiť a poďakovať sa vám za váš príspevok, pretože ďalšieho speakera máme už na mikrofóne online, ale každopádne vám veľmi pekne ďakujem za váš príspevok. Škoda. Lebo som vám chcel ešte ukázať niekoľko záberov. Bohužiaľ, už máme na linke teraz druhého speakera, ale veľmi pekne vám ďakujem. Bohužiaľ, náš čas uplynul a máme veľmi nahustený program, preto musíme čas dodržiavať. Aber nicht sa mohli posunúť, ale chcem vám ešte povedať, že sa veľmi budeme tešiť, keď prijete osobne do Bratislavy. Keď táto pandémia raz skončí, dúfam, že pre váš národný park som si istý, že aj veľa Slovákov a Bratislavčanov príde na návštevu vášho národného parku. Želám vám všetko dobre, ďakujem. A posielam pekné pozdravy do Burgenlandu. Ďakujem, prajem veľa úspechov. Vielen Dank nochmal. Ďakujem. Ďalší online príspevok máme z Viedenského lesa. Andreas Weiss nás zoberie na prechádzku do blízkosti veľkomesta Viedeň, miesto slávnych spisovateľov a skladateľov. Viedenský les fascinuje dodnes a nesie, stal sa aj názvom mnohých umeleckých diel. Teraz by sa nám mal zjaviť pán Andreas Weiss. Andreas, počujeme sa. Hallo Andreas. Andreas. Haben wir dich jetzt online? Guten Tag, Andreas, hallo. Dobrý deň. Grüße aus Bratislava. Danke, dass du unserer Einladung gefolgt bist. Ďakujeme, že si prijal naše pozvanie. Wir freuen uns auf deine Erzählung und auf die Geschichte des Biosphärenwaldes Wienerwald. Du hast jetzt das Wort, bitte. Z Viedenského lesa. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Je to veľmi zaujímavá konferencia. Som rád, že sa tu môžem tiež zúčastniť. Teraz chcem vám ukázať moju prezentáciu. Toto vyzerá dobre, že? Áno, vidíme. Áno, všetko vidíme.
Takže my sme z Viedenského lesa. Slavíme 15. výročie. Tuto vidíme ľudí, ktorí sú nám v našom regióne veľmi dôležití. Všetci sú z nášho parku. My sme pre udržateľný rozvoj a preto sme súčasťou jedného projektu z UNESCO. My sme boli založení Donorakúskom a neskôr nás uznalo UNESCO. A vlastne táto krajina, biodiverzita, bola uznaná aj z Viedne. A už sa hovorilo o Neusiedlsee, národnom parku. A je to vlastne na takom východnom výbežku Alp. A to je dôležité, že vo Viedni a v Dolnom Rakúsku máme šťastie, že môžeme fungovať na dobrej právnej základni. My sme spoločná firma, ktorú tvoria a financuje Viedeň a Dolné Rakúsko. Naše ciele sú orientovať našu prácu na udržateľnosť prírody a biodiverzity a preto sme aj boli uznaní zo strany UNESCO. Ja vám chcem ukázať našu štruktúru. Máme valné zhromaždenie, v ktorom zasadajú politici z Viedne a Dolného Rakúska. Potom máme jednu dozornú radu, v ktorej zasadajú tiež predstavitelia jednotlivých krajín. Potom máme regionálne fórum, máme aj vedeckú radu. A potom ja som pod nimi ako konateľ v regionálnom rozvoji a v manažmente prírodných zdrojov. Venujem sa aj pozorovaniu, monitorovaniu, výskumu, vzdelaniu a informovanosti o regionálnom udržateľnom rozvoji. Naša oblasť pokrýva 105 000 hektárov. Máme viacero zón, buď teda ako jadrové zóny alebo kľúčové zóny. Máme tam ochranu prírody, kde sa môžu polia vyvíjať tak, ako ľudia chcú. A predstavuje 5,400 hektárov a máme narazníkové zóny, alebo teda zóny starostlivosti. To sú kultúrne krajiny, kde sa dbá na udržanie biodiverzity a máme tam aj rozvojové zóny, kde teda dávame pozor na to, čo predstavuje asi 50 000 obyvateľov, aby sa títo mohli zúčastňovať aj na prácach. Okrem toho, nám ide o udržateľnosť týchto prírodných strojov. Teraz, keď si pozrieme, a kde vlastne tento región sa nachádza, tak vidíme vpravo dole mapu, kde je znázornené Slovensko a Rakúsko a to pole v modrom, tak to je práve ten región. Prečo sa tieto
rozsudkové krajiny dohodli na vytvorení. Ide tu o výkony ekosystému, o... Je to aj dôležitý rekreačný priestor regiónu. Ide tu o to, aby tu bol čerstvý vzduch, aby došlo ku kvalitnému spracovaniu CO2. To znamená, že sa tu tvorí vzduch pre ľudí, ktorí tu žijú. Potom máme tu chladenie, klimatizácie na priestore 25 metrov štvorcových a okrem toho na 1 hektár lesu spadajú filtery v množstve 50 tón prachu a nečistôt. A okrem toho tu ponúkame atrakcie pre turistov, ale je tu tlak z miest, sme rôzne projekty boli spustené, aby sme informovali návštevníkov, pretože mnoho ľudia chcú mať svoj domček v zelenom. Lenže takáto výstavba samozrejme nie je na prospech udržania zelených pásov, zelených plôch. Preto tieto domy musí to byť regulované, musí to byť udržateľné. My máme odlišné plánovacie predpisy, zákony, máme odlišné... Nemáme vlastný jednotlivý systém riadenia a zákonov. Ide tu, ale nie je to jednoduché u všetkých týchto obcí, ktoré sa tu nachádzajú, ale majú vystavané, viesť k vedomiu pre udržateľné územné plánovanie. Čo týka príroda, aj korona to zrýchlila. Viedenský les bol udržateľný na základe dobrého ohľaduplného územného plánovania. Dolné Rakúsko má väčšinu projektov, ktoré boli financované zo strany tak Dolného Rakúska, ako aj Viedne. Organizujeme veľa podujatí, ako napríklad Deň biodiverzity, alebo ponúkame vína, ktoré boli biovína vypestované. Máme aj dobrovoľníkov, ktorí sa na základe dobrovoľnosti starajú o udržanie krajiny. Máme spoločné siete s našimi partnermi, s našimi vzdelávacími partnermi, partnermi ako spoločnosťami alebo firmami. Všetky tie informácie sú uverejnené na našej webovej stránke a máme ešte aj partnerov v prostredí škôl, aj s nimi spolupracujeme. A dokonca sme sa dohodli, že budeme mať spoločný vedecký deň. Takže to bolo v krátkosti predstavené, ako fungujeme. Takýmto spôsobom sa my staráme o ochranu prírody. A toto boli také informácie z nášho regiónu. Ďakujem, že som vám to mohol ukázať. A pracujem. Danke sehr, želám vám peknú konferenciu. Danke für deine Präsentation und wir verabschieden uns jetzt. A ľúčime sa od teba, posielame pekné pozdravy z Bratislavy. Ďakujem.
Takže teraz v tomto maratóne pokračujeme, to je ďalší online speaker, je to ťažké sa časovo zosúladiť, ale som si istá, že ste ešte vždy online a sledujete nás. Alebo ďalší ďalšia speakerka je z Národného parku Donau-Auen, ktorý teraz má 25 rokov a tešíme sa. A online tu má byť pani Stefanie Bluthau-Müller, ktorá nám predstaví tento Národný park Donau-Auen a jeho spoluprácu. Prosím o režiu a informáciu. Dobrý deň, pani Stefanie, pekne, že ste u toho. Troška ste čakali, ale teda ospravedlňujem sa. Čiže dvaja predošli speakery boli a to sa ťažko zosúľaďuje. Takže ďakujem, že ste čakali a rada by som vám dala slovo. Čiže ďakujem pekne a pekné ráno. Dúfam, že ma počujete dobre. Čiže teraz sa podelím o moju obrazovku. Dúfam, že to fungovalo. Áno. Čiže pekné ráno. Som Stefanie Bluthau-Müller z Donau-Auen Národného parku. A už som tam 5 rokov. V oblasti, teda činná v oblasti medzinárodných projektov. A môžem dnes troška hovoriť o našej medzinárodnej spolupráci za 25 rokov. Čiže Národný park Donau-Auen je jedna z najdôležitejších riečných príród, čiže kategórii 2 podľa univerzity. Veľkosť je 9600 hektárov a veľká špecialita je, že teda tu môže Dunaj voľne tiecť. Vidíte tu teda tento breh. Toto sú tie najdôležitejšie environmentálne opatrenia, čo sa týka revitalizácie, tu boli vykonané. A čo sa týka napojenia starých ramien. Čiže mŕtve rameno znamená, že to dáva priestor, životný priestor veľa organizmom a je to hotspot pre biodiverzitu. Máme tu veľmi veľkú rozmanitosť druhov. Ako tu vidíte na mape, tak toto je zelený pás medzi dvoma metropolmi Viedeň a Bratislava. A tiež je tam Morava v tomto hraničnom priestore, ktorá je tiež obklopená národnými parkami. Čiže tu je veľmi dôležitá medzinárodná spolupráca, to je spojenie s inými krajinami ako medzinárodná rieka Dunaj a začiatkom 2000 rokov sme urobili prvé projekty so slovenským kanceláriou. To boli prvé revitalizačné projekty a výmena managementu pri spravovaní parkov. Ďalší projekt bola spolupráce 2007. Tulča bol založený park a spoločne sme robili EU projekty. Vidíte tu veľmi dobre, že máme 17 v tomto Danube Parks združení máme 17 takýchto parkov a spolupracujeme na spoločných opatreniach ochrany životného prostredia a výmena skúsenosti. Čiže potom to išlo do spoločnej komisie
A pracovali sme s Natura 2000 a boli sme vyznamenaní za túto medzinárodnú spoluprácu. Bol ďalší EU projekt, dve veľké iniciatívy, čiže ktoré sa stali dva živé projekty. Čiže so slovenským partnerom Red Life Society. Pri Life Danube the Sky išlo o označenie teda vedení cez Dunaj, aby ho videli vtáci. A teda zosilnenie koridoru Dunaja ako životného priestoru. 2006 sme budovali spoločnú infraštruktúru aj so slovenskými partnermi Národný park Centrum im Ort. A teda potom sme robili cezhraničné projekty, čiže Alpský, Karpatský koridor a Riečný koridor, vidíte to veľmi dobre, že teda tento Národný park je dôležitý koridor medzi Alpami a teda Karpatmi, a teda snažili sme sa tento udržať a zlepšiť. A teda, aby sme dali živočíšnym druhom možnosť sa tam zase usídliť. Čiže toto je projekt, ktorý ja vediem. Ecoregion SCAT. Ide tu o aktérov ochrany životného prostredia, ich dostať dokopy a spolu pracovať na ponukách vedomostí a programoch. Čiže vedúci partner je samosprávny kraj Bratislava, to je bratislavský, a pracujeme spolupracujeme s oblasťou Markfeld. A od marca do novembra 2022. Čiže tu sme identifikovali miesta, tiež jedno na Slovensku. Sme tam školili sprostredkovateľov prírody, aby boli expozície k týmto miestam. Čiže teraz idem na koniec, je tu oveľa viac o projektových opatreniach, čo sa dá povedať. Čiže cezhraničné a medzinárodné spolupráce ovplyvňujú silno našu prácu a tešíme sa na ďalšie projekty. A ďakujeme u našich projektových partnerov za veľmi dobrú spoluprácu. Ďakujem veľmi pekne. Vielen Dank, Frau Blutermüller. Ich bedanke mich auch herzlich für einen sehr interessanten Beitrag. Za veľmi zaujímavý príspevok, pani Blutermüller, že sme si to mohli pozrieť. A čo máme povedať? Želáme všetci k jubileu Národnému parku všetko dobré a dúfam, že sa čoskoro osobne uvidíme. Ináč pekné pozdravy do Dolného Rakúska. Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia. Nasleduje pauza. Mali sme za sebou náročný maratón. Môžete sa, pozývame vás občerstviť sa na nádvorie. Prosím, dodržujte bezpečnostné protikovidové opatrenia. Prosím, aby ste nenosili potom naspäť nápoje ani jedlo dovnútra.
film, krátku ukážku filmu, ktorá mala teraz nasledovať. Prekladáme po prestávke. Budeme mať ďalších veľmi zaujímavých hostí, diskusie a prezentácie. A máme 30 minút. Prosím, 12.05 presne začíname ďalší blok. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Vidíme sa na